Čaute, zdravím vás od ďalšieho videa z Brawl Stars a dneska budeme tu s mojím friendom Tevedom, tak som čau. Čau, čau. Tak a dneska pôjdeme duo shutdowny. Ja pôjdem s Edgarom. Ty pôjde s kým? S Coltom? Dobre, ideme. Dúfam, že vyhráme. Ja. Tých 4000. To dáme. Tu je ďalší Colt. Mám tu Leona. Idem na šelinu. Dal som šelinu. Je tu Buzz. Buzz tu je. Stýpol si. To aj na mňa. To je nefér. Bojujú ťa tam. Dobre, spavnul si sa. Zabil som ho. Tuto, Barley a Buzz. On má ultimatku. Dobre, nedal ju. Ja budem... Pozor. Je za palíkou. Barley. On nie je až taký silný. Dobre, máme win. Let's go. Stardrop, rarku. Nič. Keď chcete vidieť video, kde si založím nový účet, ako čisto nový účet, dajte like. Áno, dajte like. Tak, koho si dáš? Pam? No. Ja si nechám Edgara. Alebo koho si dám? Spajka nemám. Vieš, čo si dám? Byrona. Nepoznám. Je toto. Nepoznám iba šeliny. Barley. Edgar. To poznám iba. Byron tiež dáva poison. Aha. To je niečo krv. Áno, len nemá ultimatku, že skáče, ale dá... takto sa môžem aj healovať. To si už videl. Takže neprekážaj, lebo budem ťa healovať. Tak to je dobre. Ja som ťa vyhealoval. Teraz, videl si to? Aha. Heal. Ne. Tu máš heal. Pozor, tu je. Tu je. Má ultimatku. Dobre. Pozor. Tu nás dočúvnu nás. Burger tu máme. Bože. Pozor, Melody. Ne. Poď to dáš ešte. To nejak doženeš. Pozor, na oheň. Pozor na... Tak nič. Toto sme dostali do veľký burger. To sme dostali ako burger v mekači. No táto tam už mám pocit, že sa ich prežrala. Ja idem s H-bitom. A si dám asi Edgar. Koho si dal? Edgar. Edgara.
OK. Tak, máme tu Melody. My tu. A v šope je teraz nový brawler Lily. Dosť dobrý je. Viem. Ako, tí, čo majú veľa gemov, tak kupujte. Tí čo sú lovatí, tí, čo majú love, tak kupujte. Ja nemám love? Nechce. Ja nemám love? Ja nemám Byrona. Pozor. OK, nedali sme to. Ja som utekal do protismeru. Potrebujem konečne si vybrať brawlera, ktorým sa mi bude dariť. Ale zatiaľ neviem. Krká. Poď. Daj si brawlera. Nepozerajte sa na moje coiny. Trošku som utrácal, takže nepozerajte sa na moje coiny. Ja ich neutrácam. No možno nájsť kejdy. Ja ich utrácam dosť. Tak, dáme tu toto. Dáme tu toto. Daj mi tam powerpoint. Mňam. Daj mi to. Mňam. Pozor. Díky za záchranu. Ale. Colt má akože poison. Má poison. Nie, nechod na ňo. Schytáš to. Čo som ti hovoril? Že to schytáš. A ty to myslel, že mi prestali časť, no. Ale. Coltáč, Frank. Pozor. Leon tam je. Bež, dodžni to. Bež. Dobre. Dostali sme burger. Zase. Musíme dať poslednú výhru. Bibi. Za chvíľku mám Bibi, kámo. 10 gemov. Nechod s Dynamajkom, kámo. Nechod s Dynamajkom. Koho? Neviem. Počkaj, vyberem ti. Tak. Ja pôjdem s Darylom. Tak. Keď dáme posledný win, video končí. Takže samozrejme, keď to bude mať 1 hodinu, tak to nebude. To skončíme, ale dúfam, že dáme 1 win ešte. To by sme teraz potrebovali. Jo, kto si nevšimol, mám Daryla na max levele. A kto si ešte viac nevšimol. Upsík. Je to nebezpečné, Bezpečnejšie, keď si tu ty. Nie. Stipol som, kámo, pozor. Utekaj. Utekaj a nech sa spawnem. Oni idú po tebe. Oni ti chcú dať. Ale pozor. Iní hráči. Jo, teraz mi vyskočilo nové video. Neviem, či to bude vidieť. Tuto na obrazovkách. Ne. Tak nič. S kým ideš? Jedem s Edgarom. Neviem. Dobrý je. Kto? Poko? Ako chceš. Ja ho nepoužívam. Vieš ko? Aha, dobre, Colta. Ja tu fakt cenu ten Colt, ktorého mám ja. Ja by som fakt chcel. Niekto má ten nový skin. Nataru. Už je v hre? To som ani nevedel, že je v hre. Pozor, je tam Na stredu je tá Tara.
Potom je tu ďalší Edgar. To teraz si o mne vie, kámo. Teraz... Nepájec. Pozor. Nevidíte z tú masku. Nie, ju chcem byť. Mamac. Bože môj. Prečo Edgar dáva taký damage? Čo ja viem? Je to OP brawler. I kričo on the night. Ne, I kričo on the night. Dobre. Prežil som. To mi nedá. Buchne ťa šálom a dá ti damage. El Primo. Je to. Dobre. Posledný Edgar. Čo strieľa. Dáva menší damage ako... Zabil som ho. Pozor, Bell. Idem na ňu. OK. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like. Nepáčilo. Odber. Nepáčilo. A čau.